Ahojte, dneska som nového videa a toto bude také špeciálne video, kde budeme vonku. Chcem bude video páčiť, tak môžete dať odber a like a snad sa vám toto video bude páčiť. Toto video bude o tom, že budem ukazovať, aké mám zvieratka. Tu je havoch. Ukážem vám to za chvíľku. Takže hop, hop, hop. Takže to neviem, že či ju dobre vidíte. Mám ju takto zozadu zatiaľ. Volá sa Čofa. Takže je to samička. Alebo ak by som to Nelíž mi masku. Ešte tu máme jednoho hostia, len ten má veľmi veľa kliešťov. Sú to zvieratá. Žofa, dole. Dole. Žofa, dole. Žofa. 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 Uško dole. Dole, dole, dole. A tu mám ešte jednoho hostia. Matička. Poďte. Tak. Dobre. A to Matická sa volá Líza. Ukážem vám ju za chvíľku, takže toto je Líza. Líza! Mám ju veľmi rada. Je to proste normálna matička, ktorá má rada všetkých ľudí na svete. A tak, čo? Ako toto videjko bude aj troška asi krátke, ale možno vám ukážem niečo viac. Možno. Počkajte, Líza. Lízinka. Tuto poď takto vždycky. Ona mi vždycky skočí na brucho niekedy. No nie vždycky. Niekedy vyskočí na brucho a je spokojná. Pozrite, ako sa pozerá. Tu boli. Nechcete moc chytať, lebo máš kliešťa. Kde? Jahoda. Choď hore na chvíľku, Líza. Ale mi nechápem. Takže. Chcem sa ešte porozprávať o mojich sledujúcich. Zdá sa mi, že mám 58 sledujúcich. Neviem, a odoberateľov mám 14. Ten 14. teda. 14. Som strašne rada za toho 14. Lebo ja som strašne čakala na 14 odoberateľov. Proste som čakala na počkať. A som strašne rada za to. Snad to nepadne, dobre. Ukážem vám niečo. Ako sa vždy s Lízinkou. No to je tá moja matička. Ako sa s ňou vždy hrám. Takže. Teraz to dáme troška dozadu. Hop. Čo robíš? Chcem vám ju nejak ukázať. Takže. Líza, poď tuto dole. Stoj. Líza, počkaj. Ježiš, natiahla mňa. Neukazuj svoju prdolku, dobre. Takže, tuto sa teraz zlakne. Toto je jej najobľúbenejšia hračka. Zlakla. Líza, tuto. Počkať, Lízinka. Poď, tuto budeš, dobre. Lebo ty si dneska našim hlavným hosťom máš Zovka. Chyto. Urobila mi aj Bobo takéto. Prepáčte, že ten prst ukažujem. Neviem, či to vidíte, taká hnedá bodka. Dobre. Ešte má rada šišky. Už normálne reaguje.
Dobre, už normálne reaguje, už je to normálna mačka. Nie! Dobre, konečne môžem tú jahodu zobrať. Liza, tak poď. Lizinka. Jak skáče! Aligátor. Takto sa učím Lizinka, no budem ju pred vami volať Liza, lebo sa tak aj volá. Takže Líza sa učí teraz loviť, aj keď to vie, ale ona sa teraz učí loviť srnky. Sranda. Tak teraz ju učím takúto malinkú hračku. Tak, poď. Ako ste sa dneska brali? Môžete napísať do komentárov. No, zdá sa mi, že som už možno zapla komentár, že mi môžete písať. Zdá sa mi. A keď nie, no tak proste to zapriem. Ale prepáčte, že keď nebudete môcť. Za chvíľku sa pozriem, keď dodatáčam video. To koľko trvá? 6 minút. Nevadí. A teraz si uvidíme srandy s mojim psíkom. Liza, ona už je spokojná, normálne, že má veľmi dobrú páničku. Dobre. Poď si laškať túto laškaj. Ruka. Teraz tuto prišla Tofinka. Ahoj. Lahni. Moc si nelahla. Ježiši. Ona je vždycky takáto, počkajte. Docha? Tuto. Čo si tak pozor? Ty si to. Ja ti mám chujové odrinu z nosa. Taká si zlatúnka. Dobre. Môže byť hlasnejšie, lebo teraz tu s nikým nie som. Čo robíš? Táto mačka, čo tu je, možno vidíte, no tak poviem vám príbeh. My sme našli mačiatko a to sme si, nie že adoptovali, ale to sme si zobrali, lebo nemalo dosť potravy a tak. A to bola potom naša mačka, ktorá sa volá FIFA. Ale a tá FIFA porodila potom ešte 5 mačiatok. 4 zomreli. Smutné. Čo robíš, Liza? No tak proste porodila 5 mačiatok a všetky 4 len zomreli, tak zostala jedna a tá sa volala Mimi. Tak to bola tiež naša mačka. Čo robíš? Tak to tiež bola tá Mimi, naša mačka. Čo robíš? Ale nám prišlo byť ľúto tej Mimi, že nemá žiadne sestry alebo nejakých kamarátov, tak sme adoptovali Lízu. A čudné bolo to, že Líza sa nás nebojí, že keď sme ho adoptovali a že tá Mimi, ktorú sme si neadoptovali, sa narodila tuto, na tomto mieste, tak sa nás bojí. Ona sa strašne bojí, tá Mimi. A všetky, tak nie že zomrela, ale potom utekla tá FIFA, tá mačka, tá FIFA s Mimi a dostala nám Lizinka. Ona tu je spokojná. Tak. Ako my sme tu ešte mali taký modrý gauč a na ňom vždycky ležala. Ale sme ho dali preč. Ale tuto máte sedačky. Ja sa bojím tých chrobákov, čo tu lezú. Teraz si ukážeme zábery. Lizinky. Čo robíš, ovka? Stráž ma. Dobre.
Nebojte sa, urobím video, ako robím terian masku a tá terian maska nebude, že normálna mačka, ktorá je hnedá, alebo pekná čierna. Ne. To bude modrá maska, lebo mám na to aj také furry veci, máš to povedať. Také malinké, nelíž ma, také malinké furry veci. Vy chápete, videli ste určite tie teriánky, ak majú už masky a tak oni tam majú také fury, takto, možno aj na ošiach. No tak ja budem mať modrú masku, že mačky, alebo, nie, vlka nebudem robiť, len mačku, alebo rysa nie. Len mačky budem robiť masky, ale nebojte sa, keď dostanem ďalšie masky, no tak to budú vlci. Dobre. Potom, a niekedy urobím masku, že bude vyzerať ako tento psíček Zofinka. Nestrašte ma! Tento veľký strom je náš. To nerastie tam ďalej, čo tam vidíte. Tak. A my sme ešte chovali rybičky, tie nám zomreli. Ale smiešne bolo to, že keď sme ešte, túto Zofinka sa mi zdá, už si nepamätám, že či bola keď ešte Líza a Zofa a FIFA už bola veľká. Keď proste Líza, Mimi, FIFA a Zofa boli ešte vnútri, v dome, asi viete, ako to myslím, že vnútri, no tak myslím, že bolo to, že môj tato, on mal takú veľkú šlapku, alebo nie botu, ktorá bola taká, že tam bola taká veľká diera, že aby sme si tam mohli dať nohu. A smiešne bolo na tom to, že Líza sa strašne ona tam bývala, to bol jej domček. Alebo malinka sa tam zmestila do tej boty, tak ona tam vždycky zaspinkala. Môj tato bol bez boty. A bolo to dosť dobré. Alebo Zofinka, no tak ona sa narodila v zime. Mala ešte dve sestry, ktoré zomreli tiež, aj jej maminka zomrela, Zofinkina. Ona jediná zostala. Zofinku našla taká teta a my sme si potom túto pani adoptovali a teraz je naša. A už ide preč. Papa. Kde si? Aha. Papa, tam je. Po schodíkoch ide. Tak proste, že sme si ho adoptovali. A smiešne to bolo na tom to, že ona mohla chodiť na náš gauč a tak. To keď sme ešte boli niekde inde. Sme strážili nejaký dom, takže sme tam bývali. Neviem, ako to povedať. Teraz sme na nejakom inom mieste. Ale proste, že keď sme ešte bývali niekde inde, no tak my sme mali taký veľký gauč a Zofinka tam mohla proste spinkať. Ale ona sa strašne počúravala, Zofka, tak sme dávali plienky. Ale vyzeralo to veľmi dobre na nej. Mala dobrý outfit. Poved, ako sa ti to páčilo. Dáme reakcia. Ale to sa troška hodí ku sebe tá moja maska. Potom, aby ste si nemysleli, uška mám troška zväčšené papierom. Potom máte tu oči, že jedno veľké oko a jedno takéto oko. To také menšie, alebo ak by som to povedala, keď niečo počujete, tak prepáčte. Neviem, ako by som to povedala, takže takéto oči som si nevymyslela, na to podľa neviem koho. Ale neviem prečo ukážem toto. Nereu. Keď počujete malé decko plakať, tak prepáčte. Ja sa ťa bojím, včela. 14 minút, možno za chvíľku budem končiť. A chcela som vám ukázať, že čo si sadíme, takže ukážem vám to. Ahojte, dneska sa vám nového videa. A toto bude také špeciálne video, kde budeme vonku. Sa vám bude video páčiť. Tak môžete dať odber
a like. A snad sa vám toto video bude páčiť. Toto video bude o tom, že budem ukazovať, aké mám zvieratka. Tu je havoch. Ukážem vám to za chvíľku. Takže hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Takže tuto neviem, či ju dobre vidíte. Mám ju takto zozadu zatiaľ. Volá sa Čofa. Takže je to samička. Alebo ak by som to Nelíž mi masku. Ešte tu máme jednoho hostia, len ten má veľmi veľa kliešťov. Sú to zvieratá. Žofa, dole. Dole. Žofa, dole. Žofa. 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 Uško dole. Dole, dole, dole. A tu mám ešte jednoho hostia. Matička. Poďte. Tak. Dobre. A to Maticka. Sa volá Líza. Ukážem vám ju za chvíľku, takže toto je Líza. Líza! Mám ju veľmi rada. Je to proste normálna matička, ktorá má rada všetkých ľudí na svete. A tak, čo? Ako to videjko bude aj troška asi krátke, ale možno vám ukážem niečo viac. Možno. Počkajte, Líza. Lizinka. Tuto poď takto vždycky. Ona mi vždycky skočí na brucho niekedy. No nie vždycky. Niekedy vyskočí na brucho a je spokojná. Pozrite, ako sa pozerá. Tu boli. Nechcete moc chytať, lebo máš kliešťa. Kde? Jahoda. Choď hore na chvíľku, Líza. Ale mi nechápem. Takže. Chcem sa ešte porozprávať o mojich sledujúcich. Zdá sa mi, že mám 58 sledujúcich. Neviem, a odoberateľov mám 14. Ten 14. teda. 14. Som strašne rada za toho 14. Lebo ja som strašne čakala na 14 odoberateľov. Proste som čakala na počkať. A som strašne rada za to. Snad to nepadne, dobre. Ukážem vám niečo. Ako sa vždy s Lízinkou. No to je tá moja matička. Ako sa s ňou vždycky hrám. Takže. Teraz to dáme troška dozadu. Hop. Čo robíš? Chcem vám ju nejak ukázať. Takže. Líza, poď tuto dole. Stoj. Líza, počkaj. Ježiš, natiahla. Neukazuj svoju prdolku, dobre. Takže, tuto sa teraz zlakne. Toto je jej najobľúbenejšia hračka. Zlakla. Líza, tuto. Počkať, Lízinka. Poď, tuto budeš, dobre. Lebo ty si dneska našim hlavným hosťom máš Zovka. Chyto. Urobila mi aj bobo, takéto. Prepáčte, že ten prst ukažujem. Neviem, či to vidíte, taká hnedá bodka. Dobre. Ešte má rada šišky. Už normálne reaguje. Dobre, už normálne reaguje. Už je to normálna mačka.
Dobre, konečne môžem tú jahodu zobrať. Liza, tak poď. Lizinka. Jak skáče! Aligátor. Takto sa učím Lizinka, no budem ju pred vami volať Liza, lebo sa tak aj volá. Takže Líza sa učí teraz loviť, aj keď to vie, ale ona sa teraz učí loviť srnky. Sranda. Tak teraz ju učím takúto malinkú hračku. Tak, poď. Ako ste sa dneska mali? Môžete napísať do komentárov. No, zdá sa mi, že som už možno zapla komentáre, že mi môžete písať. Zdá sa mi. A keď nie, no tak proste to zapriem. Ale prepáčte, že keď nebudete môcť. Za chvíľku sa pozriem, keď dodatáčam video. To koľko trvá? 6 minút. Nevadí. A teraz si uvidíme srandy s mojim psíkom. Liza, ona už je spokojná, normálne, že má veľmi dobrú páničku. Dobre. Poď si laškať túto laškaj. Roka. Teraz tuto prišla Dofinka. Ahoj. Lahni. Moc si nelahla. Ježiši. Ona je vždycky takáto, počkajte. Docha? Tuto. Čo si tak pozor? Ty šišlo. Ja ti mám chujové odrinúť z nosa. Taká si zladunka. Dobre. Môžem byť hlasnejšie, lebo teraz tu s nikým nie som. Čo robíš? Táto mačka, čo tu je, možno vidíte, no tak poviem vám príbeh. My sme našli mačiatko a to sme si, nie že adoptovali, ale to sme si zobrali, lebo nemalo dosť potravy a tak. A to bola potom naša mačka, ktorá sa volá FIFA. Ale a tá FIFA porodila potom ešte 5 mačiatok. 4 zomreli. Smutné. Čo robíš, Liza? Tak proste porodila 5 mačiatok a všetky 4 len zomreli, tak zostala jedna a tá sa volala Mimi. Tak to bola tiež naša mačka. Čo robíš? Tak to tiež bola tá Mimi, naša mačka. Čo robíš? Ale nám prišlo byť ľúto tej Mimi, že nemá žiadne sestry alebo nejakých kamarátov, tak sme adoptovali Lízu. A čudné bolo to, že Líza sa nás nebojí, že keď sme ho adoptovali a že tá Mimi, ktorú sme si neadoptovali, sa narodila tuto, na tomto mieste, tak sa nás bojí. Ona sa strašne bojí, tá Mimi. A všetky, tak, nie že zomrela, ale potom utekla tá FIFA, tá mačka, tá FIFA s Mimi a zostala nám Lizinka. Ona tu je spokojná. Tak. Ako my sme tu ešte mali taký modrý gauč a na ňom vždycky ležala. Ale sme ho dali preč. Ale túto máte sedačky. Ja sa bojím tých chrobákov, čo tu lezú. Teraz si ukážeme zábery. Lízinky. Čo robíš, ovka? Stráž ma. Dobre. Nebojte sa, urobím video, ako robím teriamasku a
To teda maska nebude, že normálna mačka, ktorá je hnedá, alebo pekná čierna. Ne. To bude modrá maska, lebo mám na to aj také furry veci, máš to povedať. Také malinké, nelíž ma, také malinké furry veci. Vy chápete, videli ste určite tie feriánky, jak majú už masky a tak oni tam majú také furry, takto, možno aj na ošiach. No tak ja budem mať modrú masku, že mačky, alebo, nie, vlka nebudem robiť, len mačku, alebo rysa nie. Len mačky budem robiť masky, ale nebojte sa, keď dostanem ďalšie masky, no tak to budú vlci. Dobre. A potom, a niekedy urobím masku, že bude vyzerať ako tento psíček Zofinka. Nestrašte ma! Tento veľký strom je náš. To nerastie tam ďalej, čo tam vidíte. Tak. A my sme ešte chovali rybičky, tie nám zomreli. Ale smiešne bolo to, že keď sme ešte, túto Zofinka sa mi zdá, už si nepamätám, že či bola keď ešte Líza a Zofa a FIFA už bola veľká. Keď proste Líza, Mimi, FIFA a Zofa boli ešte vnútri, v dome, asi viete, ako to myslím, že vnútri, no tak myslím, že bolo to, že môj tato, on mal takú veľkú šlapku, alebo nie botu, ktorá bola taká, že tam bola taká veľká diera, že aby sme si tam mohli dať nohu. A smiešne bolo na tom to, že Líza sa strašne ona tam bývala, to bol jej domček. A bola malinka, sa tam zmestila do tej boty, tak ona tam vždycky zaspinkala. Môj tato bol bez boty. A bolo to dosť dobré. Alebo Zofinka, no tak ona sa narodila v zime. Mala ešte dve sestry, ktoré zomreli tiež, aj jej maminka zomrela, Zofinkina. Ona jediná zostala. Zofinku našla taká teta a my sme si potom túto pani adoptovali a teraz je naša. A už ide preč. Papa. Kde si? Aha. Papa, tam je. Po schodíkoch ide. Tak proste, že sme si ho adoptovali. A smiešne to bolo na tom to, že ona mohla chodiť na náš gauč a tak. To keď sme ešte boli niekde inde. Sme strážili nejaký dom, takže sme tam bývali. Neviem, ako to povedať. Teraz sme na nejakom inom mieste. Ale proste, že keď sme ešte bývali niekde inde, no tak my sme mali taký veľký gauč a Zofinka tam mohla proste spinkať. Ale ona sa strašne počúravala, Zofka, tak sme dávali plienky. Ale vyzeralo to veľmi dobre na nej. Má dobrý outfit. Poved, ako sa ti to páčilo. Dáme reakcia. Ale tu sa troška hodí ku sebe tá má maska. Potom, aby ste si nemysleli, uška mám troška zväčšené papierom. Potom máte tu oči, že jedno veľké oko a jedno takéto oko. To také menšie, alebo ak by som to povedala, keď niečo počujete, tak prepáčte. Neviem, ako by som to povedala, takže takéto oči som si nevymyslela, na to podľa neviem koho. Ale neviem prečo ukážem toto. Nereu. Keď počujete malé decko plakať, tak prepáčte. Ja sa ťa bojím, včela. 14 minút, možno za chvíľku budem končiť. A chcela som vám ukázať, že čo si sadíme, takže ukážem vám to. Takže túto sme si zasadili citrón. A tuto. Počkaj. A tuto, už raz vidíte lístok tuto, taký zelený, malinký. Takže, čo?
Takže teda sa s vami lúči Kvetina. Za chvíľku sa s vami budem lúčiť aj ja. Dobre, a ja sa s vami lúčim, aj Kvetinka sa rozlúčila s vami, ale uvidíme sa pri ďalšom videu, ako robím masku, takže čaute.